Takže Milan, koľko to sú fľašky? Po 2 litre. Jaké je bezpečný, jak hrozno. To je dobré víno? Áno, originál automatický. No to kde si kupoval? Do Hypernova. Hypernova? Koľko si zaplatil? 10 eur. Za 2 fľašky, hej? Tak to je originál víno potom. No áno, originál automatický originál. No, toto fajné originál to... A Toto... YouTube? YouTube. Na YouTube. A piva? Piva toto po 50 centovo. A to sú dobré, hej? Áno, to je originál. To na šťavu, hej, na všetko. Áno. Takže Milan, No, ešte chcem sa opýtať. no, Kedy bereš ženu? keď berem, bude toto choroba, bude koronavírus, Už jak prestane, hej? bude postava. A som sa dopočul ešte jednu otázku, No. že ty chodíš do lesa na drevo Áno, áno. a robíš Jak trochu. pre Rómov všetko dobre a predávaš dreva. Áno. Je to pravda? Áno, automaticky. Môžeš nám ukázať, aké dreva by si priniesol dneska? Hej, áno, môžem ukážem nás, hej. Takže ukáž nám, ukáž. Aha. To sú surové alebo suché? To je všetko suché. Suché, hej? Hej. Takže ešte chcem to povedať. Skáďal máš takú Toto peniaze. Sony, Intersony. Ja som kúpil 6 eur. To sa neuvadí. Petinatová porcia choroba nogovou blana. Takže pre Rómov, hej, toto. Pre Roma. Ktorí majú vírus a Číňan je tam Roma vírus. Koronavírus. Takže nepraješ mi nič. Nepravím nič na to, no. Takže Aby že by žili dobre. aby sa žili dobre originál. A to tí policajti, čo mu zbili tam tej malé. No deti. toto zbili, toto No, malé. ty rieši sa to, hej? Hej, zbili, hej. Kto zbil? No, Policajt? Policajti, alebo... No, policajti, hej. Aj vojak, A vojaka. hej? Áno, bude to basiten. Hej. Áno. Takže koniec. Áno. Učíme sa s vami Končíme. pre Markízu, televízia Jozef Skurvený. Korí skurvená. Koniec. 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 Pravda. Pravda. Intersony. Čín. Koronavírus. Podľa zákona Za komunisty. vás zatýkame Bratislava. 86, 65. 100 a 200. Amaro Jesus. Dobre, takže koniec. Takže koniec. Hoďa ste hovoríte tu. Ideme sa najísť teraz. Ideme najísť. Rizeko. Lizeto. Takže koniec. Koniec, Takže pere. koniec. Ahoj. Ahoj. Je tu pred. Koniec. Ahoj, koniec. A sú tu Pozdravím Čajín. prunak na koníkus. Ty už chybaj koníkus. A ty delinu. Si káve kenovské, ty chybaj koníkus do čači sa dík. Užar. Áno. Užar. Dík. Kade čanga. A kade ho môj. No na, penčina. Líšte z No tá, ten koniec. Múk na